druhého videjka na kanáli. Dneska je tu so mnou Sebi, teda Tata Sahur, a mám tu nového spoluhráča Sigma 225 a to je Kulo. Môžete ho prezývať Kulo. A dneska budeme Bell v knockoutoch pušovať na tier 28. Uvidíme, ako nám to pôjde. A som zvedavý, ako dopadne prvá hra, lebo podľa prvej hry ide. Tak sa to aspoň hovorí. Ale ja neviem. Ojojoj, tak to som pokašľal. Snad neumrem. Asi umrem. Neumrem, dobre. Dobre, pekne Sebi. Sebi je perfektný. Sebi má inak dosť dobrú... A to čo je? Ne, tá Ember to je... Ona je strašne opäť tá Ember teraz. Nie. Ja som ju trafila, ale ona ma trafila skorej. Tak toto som ešte že dobre urobil. To jak ide ďaleko tá strela? To sa nedá, však to jak ide ďaleko. To chudák Sebi. Však to sa vôbec nedá. To je nenormálne. Akože, to je... Pán Sebi, to by to mohol uhrať, čak má Macy je dobrá. Napíšte schválne do komentára, že aký je váš najobľúbenejší brawler. Môj je asi... neviem... čo môže byť také... Pozriem sa do brawlerov. Akože dlho som nehral Franka, ale akože Doug je fakt jeden z najlepších za mňa. Keď máte tam takúto mapu, tak je to proste super a pušnete ho aj z jednotky. Aspoň určite na tú 40 aj za jeden deň. To za 10 minút hotové. Čo akože vôbec není zle. Pán Kuli. Nedáte náhodou ready? Pán Kuli. No, ešte sa ide Shooting Brawler. Pozrieme sa, koho tu máme vo friendoch. Tom. Super bojovníčka. Aha, takže poď na 4, hej. A mám 16 000 trofej. To je dosť dobre. To je super bojovníčka. To je môj spolužiak, to není baba. A... čo vám k tomu poviem? Je to dobrý chalan. Veľmi dobrý chalan. Ako presne aj Kuliho a Sebi. Ale za Sebi není môj spolužiak. Je to môj bratranec. A ideme teda do knockoutov a... uvidíme, ako dopadne táto hra. To je na nič, že oni nemajú tie mutácie. Na Macy a Mikla. Že nemajú, ale to nie je moc podstatné. Oni všetci majú. No, má tiež tú mutáciu na tú Bell. Okej. Oj, hej. Dávaj, čo dáva? Hej, oj, ejo. I've got munchies. Poď, Ríšo, zabiješ. Vadí. Oj, Sebi máš. Sebi. Ajajaj, toto není dobré. Tak toto nič! To jak som mal dať? To není normálne toto fakt. Ach jaj, a to sme iba na 28. Toto ne. To zás sme prehrali. A to ja keď tam nejsom, tak oni nič nespravia, lebo... Ako jeden kill nepomôže, však keď takto budeme prehrávať, tak ja nedám nič.
To je nenormálne toto. Aspoň dajte play again, prosím. Play again. Ja im to tam idem napísať. Ktorý ti nasraný je tuto. Dávaj. Dávajte. Play again dávajte. Môže to tam už dať? Nerob si so mňa nervy. Ja to seriem fakt. Oni zase teraz nedajú play again a sme zase v ryti. A ja to nikdy netuším. Lebo to je nenormálne. Ja to púšťam na 27. Ja to idem používať na 28. Ja nemám na to nervy. Nie. To budem aj dovtedy, dokým do 28. nebude. Nie. Prečo je tu srč zas? Prečo srč tu je zase? Ach jaj, prečo tu musí byť zase srček? Ten ma sa mi zdá, že Inferno, či čo má. Neviem, čo má. Tak, mám ho. GS, alebo neviem, jak sa to... GS, alebo neviem, jak sa to číta! Haló, však mi sa to zazlaglo! Jak v tom videu, čo bolo včera. Neviem, kam Kulo strieľal. Nechápem akože kam Kulo strieľal. Ale... neviem, ale ok. Neriešim to, som pohodičke, som šikovný chlapec. Nič nebudem riešiť, ja som chill guy proste. Som chill guy. Každopádne dajte like a odber. Ale Kulo, ja nebudem s tebou hrať ďalšiu videu. Ne, ja si to budem striedať. Potom tam mám ešte tú super bojovničku Ríša a ešte tam potom mám Martina. Martin, to je tiež môj spolužiak a s tým by som to tiež mohol púšovať. A ešte tam je, určite sa nájde pár spolužiakov, ktorí by radi tiež išli so mnou hrať, takže... A to Lily, to čo má Lily? To čo je? Tu Lily má jakú mutáciu, ty kokino? OK, trafil som ho. Poď, ideme. Sebi, poď, ideme ho zabiť. Ten srdič teraz. Ja som krivý jak táčka, ale Sebi je aspoň lepší jak ja. Sice má trochu horší účet jak ja, ale hraje, pozrite sa, však Henaki má účet. Má 44 na Edgarovi a potom má 34 na Rickovi. To je vlastne všetko. A ja mám 5 Max tírov, potom na 50 Piper. A ja akože ja už fakt nemám nervy. Už fakt nemám nervy. Nemám nervy. Napríklad tento video som nám bolo 25 minút zo 35 alebo z 35 na 37. Ježiš, ne, čo je? To bola Lily. Áno, to bola Lily. Dobre, ešte, že tak. Dobre, mám ju. Perfektne. Som zvládol dobre. Dobre, mám perfektný snipe. Tak toto bol fakt pekný kill. Možno si ma mýlite, že ja som akože fang, ale to v žiadnom prípade. Ja som iba jedno video natočil za fanga. A možno keby ste tu dali na tomto videu 20 lajkov, tak by to išlo. Tuto dáme moju gadgetu, do ktorej sa na 100% každý chytí, takže Sebi to čo spravil, tak on mal ísť do nej. Dobre, perfektne Ríša, teda Kulo. Napíšte do komentára, že kto z nás troch hral najlepšie. Ja si myslím, že akože zatiaľ
týchto prvých 10 minút. Hra je najlepšie. Sahur. To je tým pádom Sebi. Ježiš, kulo. Čo spravil? Však nemôže toto robiť. Takto. Ježiš Mária. To čo bolo toto? Ježiši. Tak toto svet nevidel, akože. Ty kokos. OK, pozor, to je ešte Sebi. Áno, Sebi to vyhral. Ako keby. Ja mám +8. Zase nedali chalani play again. Neviem, prečo mi to nejde. Ja to ešte raz napíšem. Dávajte play again. Dávajte play again. Neviem, prečo mi tam píše hviezdičky. Play again. Play again. Nech dávajú potom play again, lebo ja sa zblázním. Strašné. No a za chvíľu budeme mať 27. Už sme na 12 minútach. A to by mohlo akože výjsť, keď sa nemýlim. Môže to trvať koľko chce. A ja to idem dovtedy, dokým to nedám. A ja idem na to. No, nie, lebo mám sushi. Jaj. A ja mám sushi. A čo? Otvorím si potom, ne? To akože čo teraz? Akože čo som chcel naznačiť, že on má sushi a ja ne? To je jasné, že ja mám sushi. Už jedno sushi som s vami neotvoril. To som otváral inde. Toto nedáme. To som si istý. Máme Kouta na diaľku, Angela na diaľku a Search to je proste, tam už sme videli aj v tých predošlých hrách. Čo robí Search? A čo robí ešte Koučak? To čo je? To čo je za kombináciu? Halo? Že oni nás úplne rozbili, jak na sračky nás rozbili. Úplne na sračky nás rozbili. Ja nechápem. Jeden dáva play again, druhý a ten tretí čo? No kulo. Nechápem, ja teraz vôbec nemám šťastie. Ani v sushi, ani v tomto. Včera mi Max tak padlo na Gina a Max, keď sa nemýlim. To je tak všetko. Nechávaj si ho. Kašli na to. Ach jaj. On ma počuje na diaľku. Na 100%. Na 100%. Ach jaj, to je úplne na nič. A ešte sa môžete tešiť na short. Budem vydávať ďalší short. Uvidíme, ako dopadne táto hra, ale ja som strašne krivý. A že jeden hit som dal. To je v pohode. Ty kokino. Nastažím to pasu na myši, alebo čo to je? Perlo. Čo? Ne, ja sa musím healovať. Áno, to som tam pekne dal tú pascu. To porad nastrašil. Toto není dobré. Snaď toto nebude rage push. Ty kokos, Ty kokosu, to keď poťahám. Nie.
nemá šancu, lebo on má ten bumerang. On keď ide do tej strany, tak to sa nedá. Oni sa všetci traja tuto. Na tejto strane, takže Kulo to zachráni, ja to cítim. Kulo to dá. Tak nedá. Nie! Toto nie. Toto nevyzerá dobre. Nie! My sme vyhrávali a oni to utočili. To není normálne toto. To není normálne. Ja to fakt nedám toto. Nechápem to, jak je to možné, že proste vyhrávame, tá druhá hra bola úplne tesne, lebo on keď ten Karl dal tú hovadinu, ten bumerang, sorry, čaute, musíš končiť. No tak tým pádom sme prehrali, lebo proste. Kedy končí video? Neviem, asi keď, no, dovtedy, dokým nedám TR 28. OK. Čo super bojovnička nechce ísť, alebo neviem, alebo čo, ako ja nebudem hrať v Dúle. V žiadnom prípade. Teraz toto mám riešiť. Tak poď, rýchlo. Bo pán Richard. Volajte si ho ako chcete. Nie jedno, môžete ísť kto chcete. Môžete ísť kto chcete. Nie je to absolútne jedno. Aha, super bojovnička, teda Ríša je offline. Sebi asi nepôjde, tak už nám ostáva iba Tom. Aj môj kamarát, alebo pomôcť randomákom. Poď. Ježiš, Ríšo, poď, ja budem točiť už sám, lebo to sa nedá. Budem točiť časy sám už, lebo už sa nejak toto. Tom, nechceš ísť? To je môj sused. Nechceš ísť, prosím. A je to, OK. Tak si daj niekoho. Pán Tom. No poď. Čakáme na teba. Musíme to vyhrať, lebo vám suší. A už prebehlo 18 minút. A to neviem, či ja dám tú 28. A ja som povedal, že sa budem jedno koľko. 19.52. Nie jedno, ja to budem aj do 20.30. Ja problém nemám. Nie je to úplne jedno. Ale že úplne jedno. OK, let's go. Nie, Hank nie, prosím nie. Hank hlavne nie. Bo on má OP ultimo jak pes. To je strašné OP. Mi sa to laglo! To čo je toto? Mne sa to zazlaglo! A pritom nejsom niekde v aute alebo čo? Toto myslíš vážne, mne sa to zazlaglo. Ach ja, to ne, prosím. Mne sa to zazlaglo, a zas som sám. Lebo oni nič nevedia. Oni sú úplne... Nemyslí si akože nie. Zabudni. Prestaňte, nie. Ja idem hrať sám. Ja idem hrať sám. Poďte okamžite hrať normálne, inak dojdem za vami domov a takú vám pleštím obidvom, že... Lebo
ten Tom to asi nevie, ale natáčam video. Môžem o poschodie nado mnou, takže môžem dojsť za ním a povedať, že natáčam video a že nech sa snaží, lebo on si asi myslí, alebo neviem, že to video nenatáčam. A hlavne, že oni nemajú tie mutácie. To je to, že oni všetci majú mutácie, takže pôjdeme do Trio Showdownu a tam zase Bell nemôžem hrať. Lebo Bell je zase potom slabá bez tej mutácie. Dobre, zabili sme aj Leona. Ty kokos. Ty kokos! To som vôbec nečakal. Áno! To je neuveriteľný kill toto. Absolútne niečo neuveriteľné sa stalo na tomto videu. To je niečo absolútne neuveriteľné. Dobre, ona sa tu sama zabarikodovala. Dobre, Tom. Pozor. Kde som nezačínaj tú moju klasiku. Nemôžeme byť obidvaja na jednej kope. Jeden musí byť hore, druhý dole. Lebo on si chce nás nafarmiť útinu, dojsť za nami a vypleskať nás všetkých. To je úplne na hovno, lebo on potom... Jasné, akože čo si on o sebe myslí, že je nejaký to. Áno, perfektný hit. Áno! 2 hry som získal. Ja som získal 2 hry. Ja. Máme tu sushi. Poď, hop. Áno. Poď 4, poď. Nie. Čo je za hru toto? Jakže z 2 mi nepadne wasabi? Jak je toto možné? Že z 2 mi nepadne wasabi? Mi to vysvetlí. Jakže z 2 mi nepadne wasabi? Jak je toto možné? No, ešte Tom je offline. Paráda. On nechce ísť, on netoto. Ach, teba kiknem. Idem do sola. No idem Bell pušovať. Bez mutácie. Všade, kde je mutácie, sú to 3v3. A to je úplne na nič. A ja neviem, či to asi neskratím na tier 27. Lebo ja to fakt už neznášam. Túto hru zasranú. Nie je to zasraná hra zase akože takú, že ju už v živote nebudem hrať. Ale je to... Sere ma to proste dá. Sere ma. Proste... Ty... Čo? Toto nemyslíš vážne akože. Jak ma môže trafiť bot? Jak ma môže trafiť bot a dať mi s 3 power cubekami 5000 damage? 5300 niečo damage. Paráda. Im Ember. Prečo ja? Vždycky ja. Prečo to strieľa na ní? Ja to chcem strieľať na čestku. Aby ste vedeli, že ja nejsom nejaký bizmuzek alebo niekto. Nie, skracujem to na tier 27. Hovoril som na začiatku videa, že ja to proste budem dovtedy, dokým 28 nedám. Ale ne, ja to proste nebudem dávať. O 25 2 týry stačia. Stačia proste 2 týry. Koľko to je nejaký... No, paráda. Lebo Kit na mňa skočí a tomu pekne vyhovuje.
jeden pohárik a uvidím, či sa zlutujem alebo nie. Budem musieť kempiť, alebo ja neviem, aby som to dal, lebo showdownoch, kde nie sú mutácie, čo Bell má opäť mutáciu, tak v showdownoch to teraz akože budem čo ja robiť. Teraz čo mám robiť? Čo mám robiť, povedz? Nie, prestaň. Ja budem počkať, ja budem takto to. A oni keď takto povedú, tak ja tu takto tú pascu. Toto si nemyslíš ty vážne, akože? Toto ty nemyslíš vážne? Akože toto ne. To fakt nemyslíš ty vážne, akože toto. Nie, toto nemôžeš mysleť vážne. Jeden pohárik mi chýba, ako vždycky. Chýba mi 1, 2, 3 poháriky a musia to tam proste takto dávať. Chýba mi 1 na 2, 3 poháriky do cieľu a proste potom to potom vrici. Lebo jeden ide z hora, druhý ide z dola, tretí jeden sprava, druhý zľava a tretí potom z dola. A jeden z hora potom. Boli ti, sere ma to. Že som to nepúšil, tú 28, je to challenge. Ale nemôžem to proste, nebudem to pušovať, keď to takto toto bude robiť! To čo je toto? Haló! Je to minus 2 poháriky zase. Chýba mi 1 pohárik. Dostanem minus 2. Ja už fakt na to nemám. Jediné, čo mi stačí, je byť 4. 3 hry, 3-krát po sebe 7 alebo 8. Akože robíte si zo mňa srandu, alebo čo? Ja to absolútne vypnem. Ale že absolútne. Dám ten tier 27 a tak ja budem šťastný, keď dám ten tier 27 a nie, že takto akože budem to si takto pekne, že ideme si do 28, video bude trvať hodinu. No áno, lebo keby som ja išiel dávať 28, to video bude trvať presne, ale že na 100% by trvalo hodinu. A to ti absolútne garantujem, že by trvalo hodinu. A to ti hovorím teraz, že by trvalo hodinu. A to keď ja niečo poviem, tak to sa vždy splní. Ja som veštec. A toto video bude mať asi pol hodinu, keď takto dobre počítam. A ja neviem, proste, dobre, už to mám. Tak, už som v showdowne, takže kľudne si poď, takto po mne. Prejdi si aj cez túto. Ja chcem, aby si takto prešla. No tak ne, tak idem po tebe. Prešlem na teba. Áno. A žiadna ultima tvoja ma nezastaví. A ani ma nikdy nezastaví. A ani nezastaví. Startrop, superéra, ako vždycky. Vidíte, tu je napísané dovtedy, dokým nedám tier 28, lebo Kulo sa ma pýtal, dokedy to bude trvať. A ja som samozrejme mu odpovedal, že do 28, ale ja fakt akože ďalej ísť nechcem. Jedine, že keby ste mi to odpustili, takže by som nejakým spôsobom kempil a potom by som bol po druhé miesto. OK. Idem to nejak proste, akože budem zbierať power cubky a budem po niekom strieľať, ale proste musím to ako keby nejako čarovne prekempiť alebo niečo. To je stúl dole.
Ja sa do fightov nebudem zapájať. Toto je ďalší bedný. Aha, radšej im to nechám. Aha, toto je dobré. Mortis. Tak, tu. Perfekt. Ojojojojojoj. Tak toto som absolútne že nechcel a ani chcieť nebudem. Prosím, kód, nepretrádzaj ma. Buď taký dobrý. Počúvaj, ja by som ti dal aj kudos, keby si bol so mnou v týme. Ach ja, ešte, že tak, ty kokos, že si nešiel po mňa a išiel si radšej po nejakej Bale. Áno, presne toto sme chceli. Dobre, 4. 4. Seká sa mi to zase. A pritom mi tu ani nepíše, že nemám signál, alebo čo. Ja neviem, to je vlastne. Pozrite sa, vidíte, ako to je pomaly? U vás na vašom mobile, alebo niekde sa to možno aj seká. Tak toto typek random strieľal do toho a potom tak. Dobre, posledná hra a mám 28, ale ja to fakt som prekempil, dokonca som tam mal 1 kill, či čo som tam mal a to akože keď som chcel kempiť a 1 kill je dosť dobre. Búcha mi tu niečo vodné, čo to je. Neviem, čo to je, to bude asi niečo, nejaká vec z radiátora alebo niečo. Neviem, niečo to bude. Toto sa mi nejak nezdá, tu boli 2 bedny. Ujoj, škoda, že som ho netrafil, ale v žiadnom prípade nebudem chodiť po tomto koutovi. Aha, na čo som to strieľal? Prdele nie. Prečo som budem strieľal? Mal som ho nechať na pokoji. Dobre. Top 4 a mám to. Top 4 a mám to. Prosím. Áno, zabite sa tam. Na strede. Prosím, zabite sa tam. Prosím, chalani. Spravte mi radosť. Ja potom budem najšťastnejší človek na svete. Nie. Nebudem, lebo som zatiaľ top 5. A to je najničo, lebo to pôjde plus 2 a nepotrebujem, lebo ma to už dobre vybavené. Aha, tu je nejaký SS alebo SOS, alebo čo to je. A tu v krovi je nejaký mobák, alebo jak sa volá. Áno, ja som ich zabil. Yes, áno. Ja ešte budem prvý. A to som celú hru kempil a oni sa na seba skákali jak opice. Lebo proste Shelly. Čo ti poviem, Shelly. A mám ten tier 28. Takže túto požiadavku, túto som splnil. Splnil. Dobre, ďakujem, že si toto video dopozerali a prosím vás, odpusťte mi, že som tam na konci musel kempiť, ale to im snáď odpustíte. Dajte like, odber, pošlite video svojmu najobľúbenejšiemu kamarátovi a vidíme sa za 2 dní asi. Čaute.